Kozáronskom jarmoku tak dobre popredali. Troška si aj voláke Oldomášu vypiť. A čo ste popredali? Hej. Ja som mal 4 ceckovie prasce a všetky sa mi ich podarilo predať naraz do Čajkova pánovi Hrbáňovi. No, ja som sa zbytočne motal. Bol som dohovorený s Petrom Klinkom z Pukanca, že mi donesie 1 100-litrový súdok na víno. No nebolo po ňom ani chýru, ani slíchu. Pohneďte sa tára za lepším kšeftom. Iste volade párance predal. No a zbytočne som tak potrepal prázdnivosť. No, nemusíš sa nič báť. Vieš čo, aspoň nás či odvezieš domov, lebo ja som koňa predal. Ty tomu hovorí, že kvoň? Náhodou to bol veľmi dobrý koník. Aj vieči za ním ľúto. No, aha, len bič a kantár mi zostal s neho. Dobrý koník, ako Galkanové kone. Či je dole briežkon, alebo dole vrškon, stále traf. Ale prosím ťa pekne, veď to bola stará kobola, čo sa nemohla už aj neviem koľko rokov ožrebiť. Čo trepeš? Keby len stará, ale aj slepá, krývala. Ale keby ste vedeli, koľko kupcov som trepeš, štyri mám, čo ti milali tom, rigitom kúpiť mám, čo ti milali tom, rigitom kúpiť mám. Merkuj, ženy. Ženy moje, ja som taká ustatá, že už ledva ide. Ale Kmotra, ty sa kde trepeš peši, s tým ani len nakúpila, čo hovorám. Pozrite, ukážem, pozrite sa. Rožovie, čo to je? Tak je to, buďovie som kúpila starke. A na ich budú stavie, majú záplatu na záplate. Dobre im budú lovie, ale ukáž ešte burky z toho kočíka, volá čo trčí. Plný košík má na Plný košík. Áno, však všetko bolo v akcii, tak som nakúpila. Aj starému som kúpila. Takéto. Však to má dieru. Krv ma zabije. Zašiješ a bude dobre. Lepšie vám ukážem. A čo nám ukáže? Ty to nekúkaj. Ešte som aj hrnčo kúpila. A my sme No ale však má dieru, čo si to ti drotáru nedala za drotu? Ja kúpujte akciu, víno. Čože si mal, keď si ma bral? Roztrhanie, keď si mal. Z koních som si rozparala, tebe, gete, zaplatala. Z koních som si rozparala, tebe, gete, zaplatala. Mal som na jednu frajerku veru, chodieval som za ňou. Chodieval som každú dôčku, ako ryba po potločku. Keď je ona nás na milej oka, že mi otvorí zas, sa pocikala dolu, preco tieklo, materi sa žalovala, že
A čo po mne zostane, všetko žienka dostane, pipku, fajku, aj tie geťky zasranie.